Dobre ľudia, Mandy dostane fľašu čistej energie. Nicole dostane detskú výživu. Vyzerá, že vôbec nie je šťastná a Margot dostane popcorn. Mandy sa nemôže dočkať, kedy pôjde prvá. Poďme sa pozrieť. Toto bude veľmi zaujímavé. Vyzerá to, že je super nabitá. Prečo potrebuje toľko energie? No, samozrejme, je čas ísť do posilňovne. Pozrite sa na jej silu. Toľko energie. Šinky pre ňu nestačia. Potrebuje niečo vážnejšie. Come on! Zdvihnúť človeka. Ľahké. Presne tak. No, konečne. Vyzerá to, že Mandy opäť stráca energiu. Teraz je rád na Nicole. Čas vyskúšať detskú výživu. A je to zeleninová príchuť. Nicole to naozaj nechce jesť, ale je dobré, keď niekto môže pomôcť. Margot to teraz zvládne. Prvá lyžica, ideme na to. No, nedá sa povedať, že to chutí dobre. Dordy znamená, že je rád na Margot. Vyzerá to, že vie, čo robiť. Okuliare sú na to ideálnou voľbou. Ale robiť to o samote je trochu nudné. Takže Nicole si tiež nasadí 3D okuliare. Teraz môžu konečne začať. No tak, Margot, nebuď taká chamtivá. Prečo sa nepodelíš s Nicole? A púkance sú preč! Čo? Dievčatám sa menia farby uší a pier. Pozri sa na ne! To je také smiešné. Upokoj sa, Mandy. Aj tvoje sú farebné. Oh no! Prestaň už s Nicole. Je čas na ďalšie kolo. Wow! Mandy dostane super roztomilú žuvačku. Nicole dostane niečo neuveriteľne chutné. Margot dostane niečo naozaj zaujímavé. Nicole sa nemôže dočkať, kedy začne. Zjesť všetko za 30 sekúnd? No, to je jednoduché. Wow! Ide do toho naplno. Jej rýchlosť je neuveriteľná. A vyzerá, že je to naozaj chutné. A čas vypršal. Áno, urobila to, ale zjedla toho príliš veľa. Poď, Margot, pozrime si, čo ťa čakej. Vôňa je naozaj lékivo. Presne tak, super chutný lízatko. Čas to už vyskúšať. Tak, aké to je? Mandy chce tiež nejakú. No tak vyskúšaj už svoju žuvačku. Tieto žuvačky Love Is majú vždy roztomilé malé nálepky. Och, pozri sa na to. To je také roztomilé. Áno, môžeš trochu snívať, myslím. Mandy, preber sa. Vyzerá to na vážny návrat. Čo urobíš? Och, to je nepríjemná rana. Škoda, ale Nicole je vyradená. Niečo tu očividne nevyšlo. Ale Nicole je nakoniec v poriadku. Lenže tento raz sa dievčatám zmenila farba nosa. Dobre, poďme ďalej. Tento raz Margot dostane zaujímavý koktail. Nicole je naozaj spokojná so svojou pochuťkou. A Mandy je tiež veľmi zvedavá. Dobre, kto začne prvý? A je rozhodnuté. Margot ide prvá. Aká vôňa? Hej, Nicole, rozhodla si sa ukradnúť tú pochuťku? Áno. A tu prichádza aj Mandy. Dievčatá, aspoň niečo nechajte pre Margot. Dobre, že v pohári ešte niečo zostalo.
Tieto sú úžasné, super chutné gulky. Margot je úplne šťastná. Teraz je na rade Nicole. Wow! Mala neuveriteľné šťastie, pretože toto je super chutné. Share to Frank trochu kyslé. Ale aj tak, je to veľká zábava. Poď, Mandy, je tvoj rád. Čas zistiť, čo je táto pasta. Čo? Rozhodla sa umyť si zuby? Áno. Dobre. Čo sa stane ďalej? Dobre. Teraz má modré zuby. Ale aj tak, môžeš nafúknuť obrovskú bublinu. Takto. Dievčatá zmenili farbu ešte viac. Dobre, čaká nás ďalšie kolo. Pozrime sa, čo máte. Mandy, máš naozaj veľké šťastie. Nicole je tiež veľmi šťastná. A Margot dostane nejaké tlačidlo. Dobre, Mandy ide tentoraz prvá. Lahodné čokoládové vajíčko. Naozaj to miluje. Áno, samozrejme. Ani by mi nevadilo si kúsok dať. Len sa pozri, ako sa do toho pustila. A tu prichádza hračka. Áno, Mandy, nie je to také jednoduché? Žiadne obavy. Je to len maličký šváb. Zdá sa, že máš nového hostia. Ale Mandy má nápad. Babi, zdvihni telefon. Op! Neboj sa, Mandy, babka ti pomôže. Stačí jeden presný zásah. Nebezpečenstvo je preč. Naša babka je hrdinka. Dobre. Teraz je na rade Nicole. Čo plánuje urobiť? Dávať všetky kúsky dokopy do jedného? To je zaujímavé. Pozri, naozaj sa jej to páči. Dobre, Margot, teraz začni aj ty. Všetci chceme vedieť, čo tento gombík robí. No tak stlač ho. Dobre. A kto je to? Čo priniesol? Pre Margot. Vyzerá to trochu zvláštne. Tak teda, pozrime sa. Všetci sme veľmi zvedaví, čo to je. Och, wow, toto je naozaj smiešne. To je také hlúpe. No tak, Margot, urob to znova. Oh, wow, je to neuveriteľné. Tak, jasné svetlo. To nie je možné. Jej ruky žiaria na zeleno. Nie, teraz sú aj dievčenské ruky zafarbené. A to znamená, že musíme pokračovať. Čo máš za ľubom, Nicole? No. Čo to máme tento raz? Oh, wow, Mandy je naozaj zvedavá, čo tam má. Melón pre Nicole. Hurá! Tak čo, Margot, si prekvapená? No tak, dievčatá, kto ide prvý? Mandy. Áno, ty ideš prvá. Čo je vo vnútri? Zaujímalo by ma. Aký zaujímavý malý prsteň. Naozaj jej to pristane. Dobre, dievčatá, no tak prestaňte už žiarliť. Poď, Mandy, skús to ochutnať. Myslím, že sa jej to úplne páči. A čo Nicolene Melon? Wow, je to lahodné žele. Vyzerá tak chutne. Nezáležalo by mi na tom, keby som si sám vyskúšal túto žele. Áno, sú tam semienka. To je škoda. Tu prichádzajú. Prepáč, Mandy. Ona to očividne nemyslela zle.
Hej, Margot, máš svoje vlastné veci. Aká zaujímavá malá škatulka. No tak, Margot, veríme ti. Čo to je? Vyzerá to, že je to naozaj niečo pikantné. Je to všetko? Áno, uhádla som to správne. Dievčatá, musíte ju uhasiť. Nebojte sa, Mandy teraz pomôže. Presne takto. No, vyzerá to, že to zvládli. Áno, gratulujem. Margot! Dievčatá, pozrite sa na seba. Ste úplne farebné. To bola taká zábava. Boli ste skvelé. Tentokrát robíme výzvu s 1, 10 a 100 vrstvami jedla. Wednesday má 1 Chupa Chups, Mike má 10. A babka má, no, uhádli ste, 100 Chupa Chups. Dobre, čas pustiť sa do toho. Streda ide prvá. Má len 1 Chupa Chups. No tak, rozbal to. To nie je také jednoduché. Wednesday to vôbec nemôže otvoriť, veď tu tiež nie je, aby pomohla. Babička, možno máš dosť sily. Vyzerá to, že babička minula všetku svoju silu počas hry. Možno to dokáže Mike? No tak, chlapče, zvládneš to. Nie, stále to nefunguje. Proste to nedokáže otvoriť. Tak čo teraz? Wednesday, nejaké nápady? Please. Vec je tu! Perfektné načasovanie. Svojou rýchlou malou rukou ľahko odstráni obal z Chupa Chups. Teraz ho môže Wednesday konečne ochutnať. Skončila s tou lízankou za chvíľu. Teraz žiadne Mikovi. Mike dokázal otvoriť Chupa Chups. Naozaj rýchlo. Wow, poď vyskúšaj to, je to určite chutné. Máš nápad, ako ich zjesť rýchlejšie? Mike vloží všetky Chupa Chups do tašky, uzavrie ju a začne ju rozbíjať o stôl. To je celkom zaujímavý prístup. Dokonca sa rozhodne na ne skočiť. Takže, čo sme dostali? Karamelový prach. Mike chce namočiť Chupa Chups do toho. Zdá sa, že Mike sa nebojí zubárov. Dobre, zje zvyšok karamelových omrviniek len tak. Nasype si ich do úst a olíže zvyšky zo stola. To je celkom originálne. Ale teraz je rad na babke. Čo si vymyslela? Ako otvoríš všetky tie Chupa Chups? No, Mike sa rozhodol pomôcť babke. Prišiel na to, ako odstrániť všetky obaly naraz. Na to používa záhradný vysávač. Len sa uistí, že mieríš na Chupa Chups, nie na babku. Babka, tvoj účes je oficiálne preč. Babka z toho určite nie je šťastná. Mike sa chystá ukázať, čo tým myslel. Zručným spôsobom sfúkne obaly z Chupa Chups. Skutočne to fungovalo, ale teraz je Wednesday pokrytá obalmi. No, je čas ich ochutnať. Babička má 100 Chupa Chups. Ako ich všetky zje tak rýchlo? Babička, nemusíš sa ponáhľať. Ešte máš pred sebou dlhú cestu. Hej, Mike, počkaj, to nie je tvoje. Ani nepomyslí na to, že by si ukradol babkyne cukríky. Jasne chce zjesť všetko sama. Napchať si do úst kopu Chupa Chups nebolo také ťažké, ale dostať ich von je skutočná výzva. Mike, čo keby si pomohol našej babke? Chupa Chups sú zaseknuté v jej ústach. No tak, ťahaj silnejšie. Ups, Mike, myslím, že si vytiahol babkinu čelusť. Myslím, že čelusť by mala ísť späť tam, kam patrí. Babinka, už takto neexperimentuj. Je lepšie jesť Chupa Chups po jednom, to je oveľa bezpečnejšie, ver mi. Chlapci, myslím, že si teraz môžete oddychnúť. Ubehlo mnoho 10 ročí. Babička si konečne berie svoj posledný Chupa Chups. Chlapci, poriadne ste zostarli a babička veľmi schudla. Teraz je už len kosť a koža. Yes! Čo ti tentokrát pripravili? Je to len jedno kukuričné zrno? Iba jedno? To je smutné. A čo ostatní? Babička má 10 kukuričných zrn. Tá spák má celú mesku. Musí ich byť aspoň 100. Čo máš s tým všetkým robiť? Mike už začal jesť. Hej, počkaj, najprv ide Wednesday. Čo s tým urobíš? Áno, hryzenie pravdepodobne nebude fungovať.
Streda sa rozhodla, že to treba uvariť. Hej, Wednesday, buď opatrná s tým horákom. Pridajme trochu ohňa a kukuričné zrno sa premení na popcorn. Streda, myslím, že si vystrašila babku. Ona tak trochu utiekla. Ale Wednesday nakoniec skončila s dokonalým popcornom. Skús to! Ups! Babka už beží späť, aby pomohla. Rozhodla sa uhasiť Wednesday vedrom vody. Nikto to nečakal. Keďže Wednesday už ochutnala svoju, teraz je rád na babičke. Rozhodla sa urobiť popcorn pomocou žehličky. To je celkom originálne. Uvidíme, ako to dopadne. Počkáme chvíľu. Uvidíme, čo sa stane ďalej. Wow, naozaj to fungovalo. Tento životný trik funguje a ukázal sa byť bezpečnejší, ako hrať sa s ohňom a horákom. Teraz je rád na Miko. Ako urobíš toľko pukancov? Wow, Mike má skutočný popcornový stroj. To je super úžasné. Nalož to s ďalšími kukuričnými zrnami. Dobre, počkajme chvíľu. Wow, Mike urobil toľko pukancov. Pekné. A je taký šťastný, keď to je. Mike bol trochu príliš nadšený. Rozhodol sa nasypať všetky zrná do stroja naraz. Si istý, že je to dobrý nápad? Zvládne stroj toľko? Ach nie, stroj sa pokazil. Myslím, že sa chystá vybuchnúť. Ale pozri, koľko popcornu teraz máš. Mohol by si urobiť anjela s pukancov namiesto anjela zo snehu. No, vyzerá to, že Streda a babka nie sú ohromené. Teraz je čas na žuvačku. Je taká chutná. Babička dostane 1 kúsok, Wednesday má 10 a Mike má 100. Wow, to je veľa. Celá väža žuvačiek. Ale žiadne rozptýlenie, babka ide prvá. No tak, vyskúšaj už tú žuvačku. Vyzerá dobre. Pekne. Počkaj, babka. Máš zjesť všetku žuvačku, nie len 1 kúsok. No tak. Babka, veríme ti. Tak je to lepšie. Teraz skús nafúknuť bublinu. Dokážeš to. Ups. Mala si povedať skôr, že nevieš fúkať bubliny. Teraz je rád na Wednesday. Má 10 balíčkov žuvačiek. Rozhodla sa ich všetky naraz vybrať. Teraz z celej žuvačky urobila jednu obrovskú guľu. Myslím, že Wednesday prišla s nápadom vyrobiť žuvačkovú pastu. Vloží kopu žuvačiek do špeciálneho stroja, ktorý vyzerá ako kráva. A teraz bude vytláčať pastu. Mike, len sa na to pozri. Och, je príliš zanepráznený počítaním, koľko žuvačiek má. A Wednesday urobila žuvačkové špagety. Vyzerá to tak pekne a chutne. A tá malá kravička je taká roztomilá. No tak, pohľaď našu malú kravičku. Poďme skúsiť cesto. Môžete povedať, že sa to Wednesday páči. Dobre, teraz je rad na Majka. Nie, počkaj, nie takto. Och, nie! Chytil to zo spodu a celá väža sa zrútila. Dobre, ponáhľaj sa a už skús tú žuvačku. Tak, aké to je? Mike nafúkol dokonalú bublinu z gumy. Myslím, že Mike sa rozhodol premeniť všetku žuvačku na bubliny. To je vlastne skvelý nápad. Nakoniec mal toľko bublín. Teraz sa s nimi môžu hrať všetci. Mike, čo si teraz vymyslel? Wow, Mike stavia celý dom z bublín. V žiadnom prípade. To je tak super. Pozri sa na všetky tieto bubliny. Je ich tak veľa. Mike, myslím, že odlietáš? A verím, že si už letel príliš vysoko. S Bohom, Mike.
Veci sa začínajú rozbiehať, Britney dostane múku, ale vôbec nie je nahnevaná. Medzi tým Mindy očividne nie je spokojná. Dobre teda. Ale wow, pozrite sa na ten nádherný koláč, ktorý dostala Nicole. Čas, aby dievčatá začali. Zdá sa, že Britney mala naozaj smolu. Ale zaujímalo by ma, čo s tou múkou urobí. Dobre, poďme sa pozorne pozerať. Je to? Uf. No, očividne to nie je chutné. Ale dievčatá sa bavia. Nevidíte každý deň niekoho jesť múku. Britney určite niečo chystá. Dobre, čo robí? Dievčatá to tiež nechápu. Dobre, naplní celú misku múkou. Čo ďalej? Dobre, zaujímavé. Čo? Čo bude robiť? Och, nie, ona stláča mlieko? Dobre, a čo potom? Vyzerá to, že to myslí vážne. Dobre, čo ďalej? Zdá sa, že Britney potrebuje prepeličie vajcia. Ale len keby to bolo také jednoduché. Britney, kradnutie nie je v poriadku. Ale je to výzva, takže myslím, že to bude stačiť. Alebo nie. Zdá sa, že nahnevaná mamička je naozaj nahnevaná. Je čas utekať. Dobre, tento raz to vyzerá, že jej to prešlo. Poďme sledovať, aké zaujímavé veci sa chystá urobiť. Vyzerá to, že to môže byť niečo chutné. Ale myslím, že niektoré ingrediencie chýbajú. Dobre, je čas prehrabať sa v odpadkovom koši. No, nie je to veľmi pekné, ale výzva je výzva. A myslím, že našla, čo potrebovala. Dobre, teraz sa všetko musí naozaj dobre premiešať. Aj keď to vyzerá veľmi nechutne. Dobre, ľudia, poďme ďalej. Myslím, že Britney robí cesto. Teraz všetko nalieva do formy. Ale zaujímalo by ma, aký bude výsledok. Myslím si, že bude robiť tortu. Nice. Dobre, čo sa deje? Naozaj pripravila drevo na táborak? Pozri, stavia niečo pekné. Bude škoda to spáliť. Ach, áno, samozrejme. Na zapálenie ohňa potrebujete zápalky. Nech je oheň. Tuto máme. Buď opatrný s tou zápalkou. Všetko horí. Ale viete čo? To je vlastne zábavné sledovať. Robí to v vedre. To snáď nie. A uzávri veko. Nicole nerozumie ničomu, ale Britney určite vie, čo robí. Čas to vybrať. Čo tu máme? Pekný koláč máš. A nezabudni uhasiť oheň. Len sa pozri na ten úžasný piškótový koláč, ktorý urobila. Ale buď opatrný. Myslím, že je to ešte horúce. Ale musíš to ochutnať hneď. Tak, aké to je? Je to dobré? Stavím sa, že áno. Vyzerá to, že Britney to nakoniec zvládla. To je úžasné. No, dievčatá očividne nesúhlasia. A teraz sa Mindy pustí do práce. Určite potrebuje pomoc. Čas vyskúšať ten neuveriteľný koláč. Vyzerá to, že osobný komorník vždy príde včas. Máš dokonca zlatú vidličku a zlatý nôž. OK. Čas ochutnať koláč. Tak, Mindy, aký je? Povedz nám. Myslím, že je to super chutné. Hej, prečo tam stojíš? Musíš utrieť pery našej krásky. Teraz je to lepšie. Tak, ako to bolo? OK. Dobre, vyzerá to, že sa jej to naozaj nepáčilo. A teraz je na rade Nicole. Dobre, pozrime sa. No, samozrejme, v
tomto kole je Nicole skutočná kráľovná, hoci Mandy si to vôbec nemyslí. Prečo chytila fén? Ach, správne, môžeš roztopiť korunu. Koniec koncov je vyrobená úplne z čokolády. A teraz sa nálada úplne zmení. I Nicole začína byť podozrievavá. Dobre, aspoň sa to nezmenilo na hádku. Teraz je čas ochutnať tortu. Vyzerá určite veľmi draho a Nicole ju rozhodne neplánuje zdieľať s Mindy. Nice. Ale hej, Britney, pusti sa do toho. Tak, to už je lepšie. A teraz prichádza druhé kolo. Čo tu máme? Cesnak? Och, nie, ale myslím, že Nicole mala tentoraz viac šťastia. Máme Skittles. A čo dostala Britney? Wow, to nie je možné. Áno, Mandy, budeš to musieť skúsiť. No tak, začni. Má naozaj nejakú cestu von? No, samozrejme, môžeš vytlačiť cesnak na bagetu. To je vlastne skvelý nápad. Alebo možno nie. Nevyzerá to veľmi lákavo. A tá vôňa? No tak, skús to. Je to dobré? Nemyslím si. Ale dievčatá sa tak dobre bavia. Dobre, pomsta prichádza. Čo robí? Fúka balón? Čo sa deje? Zdá sa, že ho podáva dievčatám, aby sa mohli začať hrať. Teraz je to zaujímavé. Uvidíme, čo sa stane ďalej. Určite sa niečo chystá stať. Fíha, ostrá ihla. Aha, teraz to dáva zmysel. Čas zažiť ten odporný zápach. Dobre, poďme ďalej. Teraz je rád na Nicole. Wow, dostala takú zaujímavú pochuťku. Pozri, ako sa farba trbliece. Dobre, myslím, že je čas to vyskúšať. A spôsob, akým to je, vyzerá tak chutne. Musí to byť absolútne lahodné. Ups, čo sa deje? Zmenila naša Nicole práve svoj štýl? Dobre, to bolo nečakané. Ale to znamená, že to môžeš zmeniť znova. No tak skús to. A? Áno, naozaj to funguje. Mandy to očividne chce tiež vyskúšať. Ale kto ju nechá? A ešte jeden posledný pokus. Poď. Ktorá farba bude ďalšia? Wow, aký nádherný zelený vzhľad. Je naozaj ohromujúca, hoci nie každý súhlasí. Ale teraz je rád na Britney. Dobre, vytláča to von. A nevzdáva sa. Zaujímalo by ma, ako to chutí. Wow, koruna. Máme novú kráľovnú, dámy. Ach, áno, a už to nie si ty, Mandy. Ale čo sa stane, ak vytlačí ešte trochu viac? Pozri, ako sa to trbliece. Je to doslova vyrobené zo zlata. To je neuveriteľné. Aká masívna zlatá reťaz. Vyzerá to, že Britney sa chystá stať najbohatšou osobou na Zemi. Zlato. Viac zlata nikdy nie je dosť zlatá. Čo sa stane ďalej? Má aj zlaté vlasy. Škoda, že zlato je také ťažké, ale to naozaj bola zábava. Ach, dievčatá, no tak, nezávidte. Dobre, ideme na to. Ďalšie kolo. Prázdna plechovka? Dobre. Nicole nevyzerá príliš šťastne, ale aj tak. A Mandy si vedie v tomto kole celkom dobre. Obrovská zlatá fľaša. Dobre, pozrime sa. Britney začína. Nice. Zdá sa, že je tam niečo vo vnútri.
Ups, Britney, to určite nie je kola. Hej, čo robíš? Možno je to jedovaté. Možno to nejesť. Dobre, zdá sa, že má ďalší nápad. Hej, buď opatrná s tým. Neublíž dievčatám. Prečo to vôbec urobila? Rozdrvená plechovka. Pozrime sa, čo sa stane ďalej. A tie šnúrky, to je zaujímavé. Ach, Britney, máš naozaj bohatú predstavivosť. Dobre, poďme ďalej. Okay. Teraz je na rade Nicole. Oh my. Dobre, pozrime sa na celú fľašu koly. What? Ale nie je ľahké to otvoriť. Môžeš to skúsiť takto alebo inak. Stále to nefunguje. Zdá sa, že má nápad. OK. Rozhodla sa stať majsterkou bojových umení. A má katanu. To bol solídny úder. Archers, Jaras. Čas premeniť sa? Vyskúšať túto chutnú pochuťku? No tak, Nicole, skús to. Hej, ako môžeš toľko piť? Ach, chlapče, ideme na to. Vyzerá to, že niekto mal príliš veľa bubliniek. Ach, áno, najhlasnejšie grnutie vôbec. Ďalšia je Mandy. Zaujímalo by ma, čo je vo vnútri. Zdvihnúť túto fľašu vôbec nie je ľahké, ale je skvelé, keď máte pomocníka, ktorý je vždy pripravený podať pomocnú ruku. Poď, kamarát, urob svoje. Ale aj pre neho je fľaša naozaj ťažká. Hlavne, keď ťa rozptýli pekné dievča a zamiluješ sa. Áno, očividne to prehnal. Priprav sa, kámo. Chudák Mandy. Výzva s Nutellou. Mandy je opäť nespokojná. Zdá sa, že Nicole sa to páči. Ej, Britney, Je jednoducho nadšená. Pozrime sa, ako dopadne toto kolo. Dobre, kto ide prvý? Zdá sa, že mňa tak, že je to Mandy. Nie je to také jednoduché. Naša kráľovná to bude musieť ochutnať. Hej, prečo potrebuje telefon? Dobre. Teraz to dáva zmysel. Šéf-kuchár sa chystá dať majstrovskú lekciu. Najprv musíte posúdiť situáciu. Nalievam mlieko do pohára. Zaujímavé. Nice. To je určite profesionálny ťah. Toto bude chutné. Vyzerá to, že sledujeme, ako sa pripravuje neuveriteľne lahodný milkshake. Mandy našla spôsob, ako prejsť týmto kolom. Človeče, tento milkshake je každým okamihom lepší a lepší. Och, nastrúhaná čokoláda na vrchu. Áno, poďme dokončiť zvyšky. Uvidíme, či sa to Mandy páči. Let's go! Einstein je na kúpajke, nakoniec je spokojná a šéf-kuchár dostane svoju odmenu. Spravodlivosť je spravodlivosť. Okay. Pozrime sa, čo urobí Nicole. Akú úžasnú farbu má tá Nutella. A spôsob, akým sa to chystá zjesť, je taký lákavý. Oh. Ach, áno. Mandy je opäť nespokojná. Oh my. Vieš čo? Nicole sa všetko páči. A stavím sa, že keby mohla, zjedla by aj lyžicu. Ale príliš veľa cukru nie je veľmi dobré. Nicole, jesť príliš veľa cukru je pre teba zlé. Áno, presne tak, teraz vieš. Ako sa cítiš? Si v poriadku? Ach, netreba plakať. Dobre, Britney, ukáž nám, čo máš. zlatá Nutella. Žiariaca ako skutočné zlato. Naozaj to láka ochutnať. No tak, Britney, urob to!
Počkaj chvíľu. Vyzerá to, že dievčatá majú pre teba návrh. A tu prichádzajú ponuky. $100? Nie je to zlá cena, ale $1000 je oveľa lepšie. Vyzerá to, že drážba začala. Wow, to sú nejaké čísla. Ale musíš byť opatrný. Možno je na blízku, zlodej. Ups, niekto ho musí prenasledovať. Dobre, zlodej si vybral nesprávny cieľ. Teraz už vie, že sa nemá zahrávať s našou kráľovou. Stavím sa, že to boli. A naša kráľovna konečne dostane odmenu. I dievčatá, nežialte. My.